Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie pokračovanie seriálu Karpiš odpovedá na otázky klientov firmy GoldSafe. Firma GoldSafe prevádzkuje internetovú stránku investičnezlato.sk a dnes máme 3 otázky, je to taký súhrn na konci roka. Prvá otázka, aký bol rok 2023 v krátkosti pre bežného malého investora a sporiteľa? Bol napínavý. Keď sa pozrieme na tie základné trady aktív, tak po dlhej dobe aj za peniaze človek mal nejaký výnos. To znamená, že viete si otvoriť bankový účet, kde máte 3% výnos, čiže už aj na tých zlých peniazoch viete zarábať nejaký výnos. Akcie relatívne prekvapivo rastli a to súvisí najmä s prekvapivou silou americkej ekonomiky. Americký štát stimuloval, ako keby nebolo zajtrajška, napriek tomu, že má rekordne nízku nezamestnanosť, tak americký štát robil deficity verejných financií, ako keby bol vo finančnej kríze, takmer 10%. A to sa odrazilo podľa mňa, to bol jeden z hlavných dôvodov podľa mňa aj pre silu tých akcií. Tá akcie sú blízko nominálnych maxim, to znamená, že sú tam, kde boli pred 2 rokmi na Vianoce. Keď sa pozrieme na dlhopisy a na výnosy, tak tam pokračovalo splasnutie dlhopisovej bubliny a postupne sa to prepracovalo až do paniky na tých dlhopisových trhoch na jeseň tohto roku. Keď už aj ja som bol teda tými zaujímavými nízkymi cenami dlhopisov vlákaný teda nielen do tej krátkej časti tej dlhopisovej krivky, to znamená, že nielen do tých krátkych amerických štátnych dlhopisov, ale už som sa tam začal pohrávať aj s tými dlhšími dlhopismi, keďže som to považoval za relatívne atraktívne vzhľadom na tie nízke ceny. Odtedy to už tie ceny ale začali opäť rásť, to znamená, že výnosy začali opäť klesať a v posledné týždne tomu prispel aj konečne pivot v monetárnej politike americkej centrálnej banky, ktorého sa trhy ako darčeku na Vianoce dočkali. To znamená, že americká centrálna banka už signalizovala, že je ochotná v budúcom roku znižovať tú základnú úrokovú sadzbu, čím pomohla aj tým akciám a čím znižala zároveň šťastí tie výnosy na tých dlhopisoch a úroky v ekonomike. Napriek tým vysokým úrokom, teda to, ako keď hovorím, že splásla dlhopisová bublina, tak zároveň hovorím, že sú relatívne vysoké úroky, tak napriek tým vysokým úrokom sa ale darilo aj zlatu. Určite tomu prispelo pokračovanie vojny na Ukrajine a otvorenie nového vojnového frontu, čiže zvýšenie zahranično-politického rizika tým teroristickým útokom Hamasu v Izraeli a tá vojna teda zvýšila neistotu ohľadom teda budúcich zahranično-politických scenárov, čo podporilo to zlato. Zlato postupne dosiahlo historické nominálne maxima v takmer všetkých menách vyspelých krajín. Posledný odolával dolár, ale aj nakoniec to zlato dalo aj v tom dolári. Nakrátko síce potom skorigovalo, dosiahlo $2150. No ale napriek tomu by som, a teda to dosiahlo napriek tým vysokým úrokom, lebo väčšinou tie vysoké úroky tlačia to zlato skôr dole, keďže vysoký úrok na bezrizikovom aktíve, akým je napríklad 10-ročný americký dlhopis, ktorý tam ten úrok dosiahol počas roku 2023 až 5%, predstavuje obrovské alternatívne náklady držania zlata. Že oni si tie dlhopisy a to zlato si trošku konkurujú, čiže čím sú vyššie úroky, tým viac to tlačí na cenu zlata smerom dole. Ale napriek tomu to zlato dosiahlo to historické nominálne maximum. Napriek tomu by som ale netvrdil, že zlato je už v bičom trhu, podľa mňa ešte nie, lebo keď sa pozrieme na relatívnu cenu zlata napríklad v amerických akciách, tak to zlato je ešte stále relatívne lacné v akciách a tie akcie sú v zlate relatívne drahé. Čiže ja na začiatok bičieho trhu ešte stále čakám. A tým sa dostávame k druhej otázke, čo nás čaká ako sporiteľov a investorov v roku 2024. No ja očakám, že ten zlatý Big by mohol začať a teraz prečo? Mne príde, že na tom trhu je príliš optimizmu, že ten trh má momentálne konsenzus, že tam nebude že no landing alebo soft landing, to znamená, že tá americká ekonomika, ktorá je dôležitá pre tie veľké trhy, že do tej recesie nepadne, alebo ak tam aj nejaká recesia bude, tak bude len veľmi jemná, ale ja samozrejme nikto nevie, čo sa stane, ale ja rozmýšľam v scenároch, stále mi príde akože pravdepodobnejší scenár s nejakou recesiou a pre mňa je otázka, že teda ako hlboká bude tá recesia, lebo v podstate tá recesia podľa mňa bude dôsledok tej veľkej inflácie, ktorá prebehla, že to nie sú len ľudia, čo nakupovali NFTčka za ťažké peniaze, ktoré prerobili peniaze. Ten optimizmus bol v rôznych sektoroch ekonomiky a to znamená, že kopu investičných chýb spravili investori, kopu investičných chýb spravili domácnosti,
kopu podnikateľov urobilo chyby v rozhodovaniach ohľadom investícií, to znamená, že nahajrovali príliš veľa ľudí, nakúpili príliš veľa technológií alebo rozšírili príliš kapacitu. No a ten chybový cyklus vyvolaný tou infláciou bude mať tú ďalšiu fázu v podobe likvidácie tých chýb, čo sa väčšinou prejavuje dočasným rastom nezamestnanosti a nejakými predajmi investičných aktív, a to tak je definovaná tá recesia. Čiže ja očakávam tú recesiu aj v Amerike, keď teda tí politici prestanú stimulovať tú ekonomiku verejnými výdavkami, obrovskými deficitmi a podľa mňa to by sa mohlo stať v tom ďalšom roku, možno v prvej polke, a potom uvidíme, ako bude odolný ten akciový trh voči tomu, že napriek tomu, že bol pivot, to ešte neznamená, že tým akciám sa musí dariť, lebo tie akcie sú valuované aj na základe tých výnosov, a keď v tej recesii začnú klesať tie výnosy tých akcií, tak to môže byť problém pre ten akciový trh. Čiže moje očakávanie do ďalšieho roku je, že skôr, že tá recesia asi príde, a kľúčová vec je, že aká bude hlboká, od toho závisí, aká by mohla byť potenciálne tá korekcia v tých akciách, a či vôbec možno tie akcie pôjdu to the moon, keď tam nebude žiaden landing alebo soft landing. A zároveň na to je naviazané aj to zlato, že keby sa nedarilo akciám, tak je pravdepodobné, že to zlato sa možno konečne dostane do toho bičieho trhu. Naopak, ak tam nebude tá recesia, ak tá ekonomika začne šlapať, tie vojny sa vyriešia, všetko bude OK, tak je možné, že tá akcie budú voči tomu zlatu pokračovať v bičom trhu. Ja tam ale už také nejaké náznaky spomalovania vidím, že podľa mňa už začína bičí trh v bankrotoch. Keď sa pozrieme na bankroty v Amerike, tak tie medziročne prudko narastli, síce z nízkych akože úrovní, že ono to bolo vyklesané, ale prudko rastú. V Európe, keď sa pozrieme, vidíme rovnaký príbeh v niektorých krajinách severských, Dánsko, Švédsko, Fínsko, Norsko alebo Spojené kráľovstvo. Tam ten počet bankrotov je už porovnateľný s tým, aký bol počas poslednej finančnej krízy v rokoch 2008-2009, čo je relatívne zaujímavé. Tá eurozóna je na tom aj horšie, tá eurozóna podľa mňa je už ako jednou nohou v recesii, uvidíme, aké budú tie čísla za ten ďalší štvrťrok. Čiže keby som to mal zhrnúť, podľa mňa rok 2023 bol rizikom durácie, to sme videli, že tie bankrotujúce banky, banková panika v Amerike, to vyplývalo z tej splasnutej dlhopisovej bubliny, tak ten rok 2024 by podľa mňa mohol, a ten ďalší by mohol byť rokom návratu kreditného rizika, to znamená, že tie bankroty budú pokračovať, uvidíme, do akej miery a ako hlboko zasiahnu tú ekonomiku a tým aj tie trhy. Dobre, a posledná otázka, ktorá kniha, článok z oblasti financií zaujala Juraja Karpiša v roku 2023? A tu som sa zamyslela, naprvu ma žiadna kniha nenapadla, ale potom ma napadla naša kniha, čiže tu si využijem túto príležitosť, aby som si prihrial našu polievočku. V našom domácom vydavateľstve Bajkal sme v roku 2023 vydali už aj v českej verzii knihu Almanach Navala Ravikanta. V slovenskej verzii vyšla tá kniha v roku 2022 a stala sa bestsellerom, preto sme sa rozhodli prísť aj na český trh. No ale prečo ju spomínam? Pretože Naval Ravikant tam rozpráva o peniazoch a dobrom živote. Kým ja hovorím o tej finančnej hygiene a dobrom živote, tak Naval Ravikant tam v tej prvej polke knihy spomína nie finančnú hygienu, ale finančnú kondičku. To znamená, že ako zarobiť to bohatstvo alebo tie peniaze, ktoré potom ja hovorím, ako chrániť pred tými zlými peniazmi. A podľa mňa je to veľmi praktický a veľmi šikovný návod, ako v dnešnom svete moderných technológií využiť tú páku a využiť tie všetky možnosti, ktoré dnes každý máme, bez ohľadu na to, koľko máme zamestnancov alebo koľko máme kapitálu, na to, aby človek zarobil nejaké rozumné peniaze. A tá druhá časť je akože zameraná na dobrý život. On sa tam snaží o nejaké princípy alebo o nejaké zjednodušené pravidlá na to, aby človek s tými peniazmi bol aj šťastný a nie len nešťastný a workoholik a vyhorený. To je na dnes všetko. Užite si sviatky, pokojné sviatky, všetko dobré do toho nového roku a niekedy na budúce opäť dovidenia, do počutia. Majte sa pekne.